Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videoblogu, vlogu by som vám chcel povedať pár vecí, aj keď viem, že vás to nezaujíma. A sieči si zo mňa na YouTube robíte len srandu ohľadom finančnej podpory a podobné. Stále som na tom dosť zle a potesilo by ma každé euro. Len peniaze eurami nikto len tak neposle. Za videa alebo nejaké darčeky. Je to fakt dosť ťažké finančne. Stále mám len problémy a čo brigadujem, tak z toho nemám nič okrem buzerácií a podobné. Už sme mali aj taký menší konflikt piatok, tak od zajtra zase tam budeme robiť, tak zase to bude také dosť zlé. Len to vás asi nezaujíma, moje problémy. Natáčal som aj nejaké web stránky, e-shopy, ale mi neodpísali tí ľudia. Takže je to dosť chabé. Tak zadarmo mi im už dlho nikto nic neposlal, žiadne dárčeky z e-shopov. Aj keď jeden pán, čo som natáčal jeho inzeráty z Bazosu, tak mi hovoril, že by mi poslal nejaký meč, že čaká vlastne tovar z Talianska. Len pochybujem, lebo chcel by som plne funkčný, certifikovaný samurajský meč, len tak mi nikto zadarmo nedá. A aj iné e-shopy si zo mňa robia srandu, čo sa týka súťaže a tak podobne. Tak neviem, jak to všetko bude. Bo som na tom fakt finančne zle, nemôžem si nič kúpiť. Takže je mi aj dosť ľúto, že je veľa vecí, ktoré sa mi páčia, ale čo už. Tak vám teda ďakujem, že sledujete moje videá na YouTube, aj za odbery a za komentáre. A tak ma takto aspoň podporujte a nech sa vám teda darí a držte sa. Ahojte, čaute, majte sa.